Tu bude strašný, pozrite sa. Budeme okolo toho behať. Hej Marika! Ja to ideš sa do kúp. Hej Marika! To skočilo v kríkoch. Roztoď! Čo povieš na Mariku? Dobre. Krásne? Hej. Koľko sa necháme tam, kde Tam máme ako komplícov, veľmi zlí ľudia. Bindrunner vám omotám okolo hlavy. Do koša? A kde to patrí? Do akého? Veď to je plast. Veď to je latex, Andrej, to je plast. Áno. Ty si celý komunál. To je papier. To je dobré. Ty si papier. Toto je komunál, neviem. Komunálny odpad. Sú tie veľké pičoviny, tieto železné. Ty si piči diera minžovská. Jemni to tam. Ale nejde toto otvoriť. A teraz som to dal tu. Tam je bol.